Hovorte si pravdu v láske, aby ste rástli v Krista. Čítam v Pavlovom liste Efezanom. Pravdivá láska. Láskavá pravda. Pravda a láska v nás predsa zväčša stoja proti sebe. V mene lásky zvykneme pravde zatvárať ústa. Nebudem predsa lásku zaťažovať pravdou. Láska sa bojí, že milovaného stratí. Neodváži sa preto povedať, čo si naozaj myslí, čo cíti, čo vidí, aby neohrozila lásku. Nebudem ti odporovať, aby som ťa nestratil. No ten, kto miluje bez pravdy, sa odcudzuje sám sebe. Vo vzťahu už nie je ako svojbytná osoba. Mení sa na akési podajné prostredie, ktoré pasívne ustupuje vôli toho, koho miluje. Na bytie milovaného už nijako nepôsobí, lebo milovaný v ňom nikde nenaráža na odpor, na otázku či na hranice. Láska, ktorá sa v mene milovania zriekla pravdivosti, milovanému ubližuje. V dobrom úmysle zahrnúť ho ničím nezaťaženou podporou, v ňom živí ilúziu, že je stredom sveta. Povzbudzuje v ňom tie najhoršie sklony, bezohľadnosť, panovačnosť a egoizmus. Taká láska deformuje i tie najintimnejšie vzťahy manželov, rodičov a detí. Láska jednoducho musí byť pravdivá, inak prestáva byť láskou. Do takej lásky sa potichu vkradne nerovnosť. Jeden sa podáva druhému, druhý zas neobmedzene dominuje. Nebude trvať dlho a milovaný človek tým, kto ho takto miluje, pohrdne. Nenachádza v ňom totiž už slobodnú, svojbytnú osobu, ku ktorej by mohol mať vzťah. Niekto zas dáva prednosť pravde. V mene pravdy odsunul lásku do zátvorky. Poviem mu to na rovinu a on nech si s tým urobi, čo chce. Nebudem sa zdržiavať hľadaním láskavých slov. Pravdu si nevie predstaviť inak, iba v jej krutej prostorekosti. Nevie ju spojiť s láskou. Nemôže brať ohľad na druhého. Nezaujíma ho vnútorný stav človeka, ktorému tú svoju pravdu ide zdeliť. Ocitá sa v postavení sudcu, ktorý bohorovne vyriekol svoj ortier. Lenže poznať pravdu bez lásky nie je možné. Ty si všímaš iba to, čo ľudia hovoria, kritizovala Majárka. Nevšímaš si, prečo to hovoria. Mala pravdu, no ja som to nechápal. Ako mám vedieť, prečo ľudia hovoria to, čo hovoria? Jednoducho počúvam, čo hovoria a keď sa mýlia, poviem im to na rovinu. Ak si všímam len to, čo hovoríš, čo robíš a nevnímam rozpoloženie tvojho vnútra, nepoznám hĺbku. Vidím iba povrch pravdy. Tú pravdu ako bezduchú šablónu vtláčam zvonku tvojej jedinečnej individualite. Tak, rodičia, v mene idei dokonalosti nemilosrdne vtláčajú dieťa do šablóny perfekcionizmu. Tak milí svoju milu vtláča do abstraktnej formy svojej vysnenej predstavy. Nuž, podobne ako láska bez pravdy nie je láskou, ani pravda bez lásky nie je pravdou. Pravda sa s láskou zjednocuje v pokore súcitenia. V hlbine každého človeka je ukrytý smútok, vzdychy zamlčanej bolesti. Nesieme si v sebe rozpor medzi zázrakom života a ortieľom zanikania. Tie vzdychy sú vo mne, sú v tebe, je to v náš ako spoločný hlas, solidarita, smútenia. Ten, kto neporozumel skrytej bolesti vo vnútri druhého, nemôže porozumieť ani tomu, čo hovorí a čo koná. Keď vidím iného človeka vo chvíli prejavenej slabosti, nemôžem predstierať, že neviem, aké je to byť slabý. Keď vidím iného človeka v situácii odhalenej viny,
Nemôžem predstierať, že neviem, aké je to previniť sa. Súcit nie je iba uvedomením si stavu toho druhého. Súcit je skutočný až vtedy, keď ten stav objavím a spoznám sám v sebe. Pravdu hovorím v láske iba tam, kde pred tvojou slabosťou odkrývam svoju slabosť. Pred tvojim zlyhaním, svoje zlyhanie. Vtedy sa pravda stretá s láskou v milosti odpustenia. O tajomstve odpustenia Henry Nouwen napísal. Odpustenie je skutočné iba pre toho, kto objavil slabosti svojich priateľov a hriech svojich nepriateľov vo svojom vlastnom srdci.